Takže som späť a môžeme sa pustiť do stavby prvých dverí na heslo. Takže spredu by vám to malo vyzerať nejak takto. Približne tu máte mať panel s tlačítkami, ja budem používať 4 tlačítka. Potom potvrdovacie tlačidlo vedľa dverí a na opačnej strane červené, teda resetovacie tlačidlo. No, budem to zapájať sprava doľava, čiže to heslo bude biela, modrá, žltá, oranžová. Z toho dôvodu, že je to tak najjednoduchšie a zaberá to najmenej miesta. Takže vzadu si to spravíme nejako takto. Kde je repeater? Nemám repeater. Tu je repeater. Takto. A tuto môžeme postaviť RS Norleče. Čiže tu je biela, takže budeme stavať po porade. Bude to biela, modrá, žltá, oranžová, takže RS Norleče budeme mať to biela, modrá, žltá, oranžová. A postavíme ich nasledovne. Bude prvý, dve vynecháme. Nie, 3 vynecháme. 3 alebo 2. Čiže 2. 2 vynecháme. Nie. 3 vynecháme a na štvrté položíme. Nasledovne. Potom tu si osadíme RS torče. Teraz vytvoríme RS Norleče. Dobre. A vlastne teraz môžeme prejsť k zapájaniu tých tlačítok samotných. Takže prvá teda biela pôjde do bieleho. Nejak takto dajme tomu. Dobre, bielu by sme mali. Ďalej modrá, to pôjde tadiaľto. Tam žltá. To môže ísť kadiaľ, dajme tomu, že takto, oranžová je až tam, takže no, takto to môže ísť. Ani repeater nebude treba, pretože ten signál dočiahne, určite dočiahne. A oranžovú môžeme dať nejak takto. Dočiahne nám to. Myslím, že nie. Dobre, to by sme mali. A teraz ideme poprepájať leče, aby sa resetovali navzájom. Začneme odtiaľto. Resetovať tento, modrý, žltý, oranžový. A vlastne výstup na dvere bude... Počkať sekundu. A treba to zresetovať. No a výstup, ktorý bude viesť k dverám, bude tu. Asi môžeme dať zelenú, dajme tomu. To som viedol zle. Sa to tu bude byť s endgateom. Aj toto nemôže byť. Dajme takto rom.
No, myslím, že takto to bude dobré. Perfektne. A to sa nám to bude byť, takže nie je perfektne. Dajme tomu, tu sa môžeme zakryť. A tu ako? Tak to by to mohlo byť super. Tam bude výstup z endgateu, tuto. Či nebude? Nevyzerá to tak, že nebude, no. Dáme ho sem. To zakryjeme, super. Myslím, že to zapojené správne. Dobre, môžeme zapojiť ten endgate. Tak, toto mám zle. Tu má byť redstone fakla. A teraz odtiaľ to majú ísť na dvere, super. Ak to máme teraz zapojené správne, tak by sa nám dvere mali otvoriť, keď načukáme heslo. Stlačíme potvrdzovacie tlačidlo. Áno, funguje to. Super. Ešte z reset. A jasné, to sme zapojili. Reset budeme viesť sem. Do tejto zadnej časti prvého Eresnor leču. Ako som už povedal, keď sa vyresetuje ten vlastne, tak sa vyresetujú aj všetky ostatné. Tak to môže byť. Dočiahne signál. Ja dočiahne, super. Takže už nám funguje všetko aj reset. Teraz na accept tlačidlo nejde. No a kebyže chcete tie tlačidlá, teda to heslo v inom poradí, čo pravdepodobne budete chcieť, napríklad biela, žltá, modrá, oranžová, tak proste pomeníte poradie tých Eresnor lečov. To bude biela, tu bude žltá, tu bude modrá, dajme tomu, a tu oranžová, ako aj je. No a potom si vlastne zapojíte tlačidlá do tých správnych Eresnor lečov. Takže vlastne to by bolo k prvým dverám asi všetko. Áno, je to všetko, takže môžeme prejsť k stavbe druhých dverí na heslo. Takže môžeme sa pustiť do stavby druhých dverí na heslo. Takže začneme tým, že si takto spravíme stĺpik. A tu dáme nejaký farebný vúl. My budeme mať 5 páčok, takže 5 vúlov dole a 5 bude hore. Hore môžeme dať napríklad modrý, fialový, máme modrý, fialový, rúžový, tá magenta. Potom nedu sme použili. Neviem, uvidíme. Nedý, rúžový máme, nedu nemáme, dobre. A ešte ten nejaký, dajme tomu šedý. Tak, to dáme sem hore, dáme ten modrý. To bol magenta, tuším, rúžový, nedý a sivý. Tak, super, do stredu dáme zase stavebný blok, ktorý používame a sem osadíme páčky. Potom vynecháme 3 bloky. 3 bloky a na ten štvrtý môžeme dať dvere a aj si vysvetlíme prečo vynecháme až 3 bloky a nie 2 alebo hneď vedľa toho. Kde máme dvere? To sú dvere. Takže takto, super. Takže vlastne ten základ by sme mali. Teraz prejdeme dozadu. Vlastne nemali ešte to zakrieme. Dobre, teraz prejdeme dozadu. A dajme tomu, že chceme mať heslo biela. Toto je tá istá nie, to je hneď. Dajme tomu, že chceme mať biela a akú dáme ešte? Biela, rúžová, čierna, dajme tomu. Čiže táto a táto. Čiže dáme biela, rúžová, čierna. Super. No a teraz čo už len spravíme, že pod tie ostatné, kde teda není žiadna, položíme takto
blok a na to redstone. Tu budeme viesť redstone smerom dole. A tu takisto, toto už len zakryjeme. Takto nejako. No a tu budeme viesť, tu bude ešte jeden redstone, tuto vykopeme jeden blok dole a pôjdeme takto až ku dverám vlastne. Tento blok, čo je tu, už sú dvere, takže ten už odkopávať nebudeme. A tuto dáme redstone torch, pretože musíme to invertovať. A sem dáme zase takto redstone. Vlastne máme hotovo. Treba nám ešte... No super, funguje to. Dobre. Ďalej sem si dáme jednu páčku, ako aby sme si mohli na teda zaistenie dverí, keď chceme ísť resetovať heslo. Tak, super. No a ešte to potom môžeme zakryť. No a prečo vynechávame 3 bloky? No je to preto, lebo kebyže vynechávame, vlastne nevynechávame žiadny, dvere sú hneď tu, tak táto páčka by otvárala dvere a jedno, či tam je nejaký redstone alebo nie. Kebyže vynecháme len jeden blok, jeden alebo dva bloky teda, tak by sme tuto museli mať vždycky redstone torch, pretože kebyže tu chceme mať takto redstone, kebyže tu chceme mať, tak proste nám to nejde, pretože tento redstone torch, tento inverter by bol už tu. A vlastne nejako by ho to neovládal, takže tu by sme vždycky museli mať takto redstone torch, aby sme ho mohli ovládať. Takže vlastne tá prvá pačka by vždycky musela byť dole. Takže preto vynechávame 3 miesta. A na ten treťom môžeme mať takto stenu, aby nebolo vidno ten obvod. Ešte toto musím opraviť. Takto. Super. Vlastne takto už len zakryjeme obvod a máme hotovo. Dobre, teraz ešte to otestujeme, malo by to fungovať. Číslo bolo čierna, ružová, biela. Jo, funguje. Prídeme sem, zaistíme dvere. Raz, 2, 3. Odistíme dvere od toho. No a ešte sem si môžeme dať dole press replay, aby sme len prešli a nemuseli stále otvárať tlačítkom, ktoré tu aj tak nemáme, alebo to páčko, pretože to by sme sa zase nedostali, dvere by museli ostať otvorené. Takže to je k týmto dverám asi všetko. Sekundu, len si niečo pozriem. Áno, je to všetko. Dobre, takže môžeme prejsť k stavbe 5-minútovej automatickej nether brány. Takže môžeme sa pustiť do stavby automatickej 5-minútovej brány do netheru. Začneme tým, že si postavíme základ takéhoto tvaru. Potom položíme ten netherak do tej vykopanej diery a zapálime ho. Tuto ho prekryjeme half blokmi, aby nám na ne vytiekla voda. Môžeme prejsť k zadnej časti, kde to tiež zakryjeme. Potom dáme sem takto bloky. Toto musia byť pevné nehorlavé bloky. To znamená hociaký blok okrem dreva, vúlu a neviem čo ešte horí. Bookcase, myslím, všetko proste okrem nehorlavých blokov. Tu musíme dať dva horlavé bloky, to napríklad to drevo. A ďalej budeme potrebovať ešte redstone. Sem dáme redstone, sem dáme dispenser, sem dáme pressure plate, piston. Dáme tak, aby bolo točený touto stranou. Do dispenseru dáme sandstone. A toto si prekryjeme, aby nám tie kocky odtiaľ nevylietali. Ďalej si postavíme rezervoár na vodu. Rezervoár na vodu, tak... A máme hotovo? Nemáme. Teraz máme hotovo. Takže automatická 5-minútová brána do netheru je hotová. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa v ďalšom dieli.